Ahojte a vítajte v našom podcaste Dve matky, dva svety. Sme dve kamarátky. Matky, pasujúce sa s mamičkovaním na dvoch rôznych kontinentoch. Ja som Zdenka a žijem na Slovensku. A ja som Monika a žijem na Floride v USA. Nie sme odborné poradenstvo, len dve mamičky, ktoré žijú v dvoch rôznych svetoch a rady sa o tom rozprávajú. Ak vás zaujíma, ako je to u nás v porovnaní so svetom, tak počúvajte ďalej. Takže dneska sa budeme baviť bližšie na tému plánovania, teda rodičovstva a rozhodnutia, teda ako sme dospeli k tomu, založiť si rodinu, čo nás k tomu viedlo. Čiže to nie je jednoduché rozhodnutie, len tak teda si priniesť ďalšieho človeka do života. Pre veľa ľudí samozrejme je to pre niektorých ťažšie rozhodnutie, pre niektorých ľahšie a niektorí nemajú vôbec rozhodnutie. Niekto ani nerieši. Niektorí nemôžu riešiť. Takže dneska by sme trošku na túto tému sa podebatili, že čo nás teda k tomu viedlo. No a tak ja by som sa spýtala teraz Zdenky, troška dneska, alebo začneme s tým, že vyspovedám teda ja teba na túto tému. Tak čo teba tak viedlo k tomu, že si sa rozhodla teda mať bábätko? No, v akom veku? To je dobrá otázka, lebo u mňa, kto ma kedy poznal predtým, tak vedeli, že ja som sa toho vždy bála. Ale tak možno, že sú také ženy, možno, že nie sú, ale ja som sa proste bála vždy. Som tvrdila, že ja deti nebudem mať. A čoho konkrétne? Pôrodu alebo... Isto pôrodu. Lebo niektorí sa boja, že pôrodu, niektorí sa vyslovene boja toho, že čo s tými deťmi budú robiť. Tam som nezašla. Ja proste som to ustrihla rovno u toho pri tom pôrode, že tam ja sa určite nedostanem. Akože to nemením ja v živote podstúpiť. Ale možno, že to bolo aj tým, a to tak aj väčšinou býva v tých prípadoch, že keď možno, že nie si so správnym človekom, tak ti to ani nepríde, že to chceš. Ale keď som bola s tým správnym človekom, že som si to uvedomila, že je to ten správny a že by som to už asi teda chcela, tak viem presne, kde sa to stalo a kedy sa to stalo a čo sa potom stalo. No tak nám to teda troška priblíž. To som mala už hodne rokov teda. Mala som 33, keď som šla na služobnú cestu do Prahy s kolegyňou, ktorá už jedno dieťatko doma mala a čakala teda druhé. A boli sme podelené, teda partia, ja som zrovna bola s touto kolegyňou v izbe na hoteli. No a v jednej noci sa stalo, že začalo sa diať, teda, že prišla o to bábätko, teda už potom sme prišli teda na to, že teda už není cesty späť. No, a ty si bola teda pri tom? Ja som bola pri tom, áno, v noci sa to v podstate, ona už necítila dobre, tak sme to začali nejako riešiť, no a na druhý deň ona už teda šla tam na tie kontroly lekárske, no a už to teda bolo tak, ako to bolo. No a myslím, že zrovna aj v ten druhý deň sme mali ísť aj domov a cestou domov som mala dosť času, sme šli autom. Dosť času rozmýšľať o tom, že čo sa jej vlastne udialo. Ona to brala celkom tak v pohode, ona je tiež taký človek, že moc to nejak neprežíva, až tak zase určite vnútorne áno, aj muž. Muž ten bol viac vystrašený ako ona. Ale ona to tak brala. Tak je to ono, prežíva to aj jeden aj druhý. No. Hej, ale nebola nejaká, že by zrútená, hej, že by sme ju tam museli ešte nejako riešiť. Ale vo mne to akože zanechalo takú silnú stopu, tak cestou domov som si porozmýšľala, že teda už mám dosť rokov a že som s človekom, s ktorým mi je dobré a s ktorým teda by som chcela byť. Áno. Tak tam som sa tak rozhodla, že asi by bolo dobre to už aj začať riešiť, lebo v tom vyššom veku teda... A koľko ste boli vtedy s partnerom spolu? Vtedy sme boli spolu rok. My sme sa v tej dobe poznali asi, teraz nie je to matematika, ale my sme sa vtedy poznali asi 5 rokov, ja teraz tie počty, to tak uteká, ale dlhšie sme sa poznali ako kamaráti takisto. No a potom sme spolu začali teda chodiť, no a po roku prišiel na mňa toto osvietenie, no a keď som prišla domov z tej služobky, tak som to rozbalila rovno medzi dverami. Že som sa teda... Ani kabát si dole nedala? Kabát som si dole dala a potom som si už všetko dala dole. A som sa teda priznala, že teda ako uvažujem nad takou vecou a že
ako my vlastne sa o tom nejako ešte nebavili dovtedy. Tak si Ako vôbec? Dovtedy ste... moc sme to nejak vážne nepreberali, že či budeme my mať deti a či my budeme spolu akože nejak tak plánovačne. Jednoducho sme si to len tak užívali ten rok, že to všetko šlo. Taký partnerský život Taký vlastne. partnerský život, áno. A bývať spolu a tak to bolo všetko také pre nás nové, premostenie z toho kamarátstva do vzťahu. No ale tam som vtedy zistila, že aj on je tak nastavený, že už by teda rád mal deti a so mnou a tak to nejak zapadlo do seba, tak sme si povedali, že ideme to skúsiť. No. Že sa pustíme asi do toho. Takže načasovanie bolo teda správne. Načasovanie bolo správne, tak sme si povedali, že ideme to teda vyskúšať, tak sme to vyskúšali. No a... No ako dlho potom trvalo, kým si teda otehotnela? Tým, že som mala tých 33 rokov, tak som si myslela, že to bude asi problém. Tak sme z toho nerobili až nejakú takú vedu, že teraz sme sa rozhodli že budem hneď úspešná, teda budeme úspešní hneď. Takže sme, dobre, tak ideme na to, tak keď bude dieťatko, tak budeme radi, ale ja som si stále hovorila, že bude tam asi nejaký problém. Môže byť, lebo už som staršia. No a uplynulo asi teda tie 2 mesiace zhruba, také keď to rátame na tie ženské cykly, tak som prešla do druhého cyklu, ak to správne hovorím, ale ten mi už akože sa neprijavil, hej. Ten sa mi už ako neprijavil a mne to vždycky chodilo ako presne na hodinky. A tak som tak spistrila, že čo toto 4 dní, nič, čo to je. Tak som si robila test a nič tam nebolo vidno. Tak sa mi tak, to je nejaká blbosť. Taký ten klasický čiarkový, hej? Áno, čiarkový. To je nejaký stres. Bože môj, no tak nejdem robiť paniku. Tak som písala tejto kolegyni, ktorú som spomínala na začiatku, že teda vieš čo, a nič tam nevidno a ona, že no a koľko si čakala, hovorím, tak počkala som 5 minút, čak tam píšu 5 minút, nie, že tak mám počkať, nič tam nie je vidno a ona, kde si ho dala, aj som ho vyhodila, tak ho chod zobrať, tak som ho šla zobrať z toho koša, odfoť mi to, tak som mi to odfotila, ja to dám do negatívu, tak to dala do negatívu a hovorí, vidíš tam toho ducha? Hovorím, akého ducha? No tá slabačiarka, to je ten duch. A ja, pri sám zemi, tam je nejaký duch. Či to negatívu, čisté FBI, počúvam. Áno, to ju pozdravujem, akože vedela, čo robí. No, proste vedela, čo robí. Že... To som nepočula o tom, že si odfotíš a dáš do negatívu a zistíš. Dala do negatívu a zistila, že tam je nejaký teda nejaký ten duch. A potom som šla na kontrolu a tam sa to teda potvrdilo, že som tehuľa. Takže celkom rýchlovka. No dobre, takže on bol úplne, takže vlastne hneď šťastný a no, určite šťastný, prekvapený. Nepotreboval predýchavať, že tak rýchlo to vlastne vypadilo? Asi aj, hej, ale on väčšinou pri nejakých informáciách nových, tak celkom si tak neháva pre seba, že ako to spracováva. Že nie ako ja, že hneď teatro, ale on to tak vnútorne nejak. Ale bolo vidno, že je rád, ale že aj má trošku obavy. A už keď sa to potvrdilo, teda, že som mala v rukách tú tehotenskú knižku, tak tam už... Už to teda videl? Už to aj videl. Čierne na bielom. Aj to začalo potom z neho postupne tak liesť, že čo, a či budem dobrý otec a už také tie debaty, no. Že také rodičia. Hej. Takže u nás to bolo tak rýchlo rýchlo vyriešené. Bolo nám dopriaté, by som povedala. Či neviem, ako to bolo v tom našom... Ty si mi spomínala ešte niečo s ultrazvukom. No aha, hej. To bolo ten prvýkrát, keď som šla na Daj príhodu. Kontrolu vlastne k lekárke svojej, že teda asi niečo sa deje. Tak ma pozrela, urobila sono a hovorí, ja tam nič nevidím. Hovorím, tak zisťovala, že prečo teda mi to mešká. Tak som ležela na tom sone a ona mi tam proste nič nejak, ale počkajte, tuto je niečo, tuto to máme a fazulka malá, to si pamätám, že som vtedy zbystrila, že teda asi ozaj bol nejaký schovatý a urobila mi teda, vytlačila mi tú fotku ultrazvukovú s tou fazulkou malou. Áno. No a s tým som teda išla k priateľovi do práce, čo sme na to teda pozerali.
na Tak tu to Taňaša, máme. že sme vyšli von, aby ostatní teda, Naše to sa dielo. ešte nechvalí človek dopredu Hej. nejak, že čo bude, ako bude. A sme to na to kúkali, no už sme boli radi, tak ja som išla do práce, ukázala som to kolegyniam, no sme debatili, že čo, ako to prebiehalo, to sono, a že tam nič nevidela, a ja som to pomedzi tú reč zaliala do folie. Na pamiatku. Na pamiatku. Že som si to teda ako zalaminovala. No a keď som to otočila, tak ostala čierny štvorček, tak sa mi hovoria... Máte vystavený čierny štvorček. To, tá kolegyňa mi hovorí, že to, ale to si mohla čakať. Hovorím, no, nečakala som to. No. Takže prvý ultrazvuk nemám. No prečo to bol čierny štvorček? Pretože vraj je to ako s tým lístkom na autobus, že teda je to svetlo, ten papier je citlivý na svetlo, hej, v podstate, takže ja som ho zničila. No. Takže som sa nemala ani s čím pochváliť rodine. Takže sme museli počkať na druhý ultrazvuk až vtedy vlastne. Až potom. Mali musíte dôkaz. čakať dlhšie, aby ste to povedali všetkým. Áno, to hej. No, tak to hej. No a čo teda? Vy ste to ako? No my v našom prípade teda nejaké rozhodnutie, tak my sme boli spolu v podstate 5 rokov predtým, ako sme sa zobrali s týmom, takže v podstate, keď ako bežal čas, ako sme boli spolu, tak by som ešte asi spomenula, že jemu viac menej odbíjali hodiny ten 4. rok, keď sme tam boli spolu, lebo teda ja tak som tu 4 roky, všetko je v pohode a nejak si teda nič sa nedeje. Ja som už čakala prsteň za každým rohom pomaly, ale nejak si sa k tomu nemal. No a tak ten v podstate v rámci toho 4. roku, čo som teda už tam bola, tak som si teda povedala, že ak teda ma nepožiada tento rok už o ruku, tak jednoducho už asi spolu končíme. No a v tom čase vlastne, ja som vždy chodila domov na Vianoce, čiže to bolo v podstate, vychádzalo to presne tak v začiatok roka, do konca roka. Takže ja som vlastne ten rok teda on už plánoval, lebo vedel, že on teda už plánoval, že ma požiada o ruku, lebo už vedel, že ja už takto zmýšľam, že vyslovene som začala na neho tak dosť dúpať, lebo hovorím mu aj, že už nie som najmladšia tiež, ak už roky mi pribúdajú. V tom čase som vlastne mala 29, čiže ako nepovie sa to, ale tak boli sme spolu dlho, boli sme spolu 4 roky v podstate, keď toto prebiehalo, takže už to tak vycítil. No a vlastne, keď ma potom požiadal o ruku, my sme sa vlastne o rok zobrali na to, alebo nejakých 8 mesiacov, tak v podstate to dieťa už bolo také jasné, by som povedala. Išlo iba o to, že kedy. Takže obidva sme sa teda bavili o tom, že dieťatko, obidva sme chceli deti, obidvaja teda sme chceli rodinu, on chcel dokonca veľkú rodinu, čo ja som povedala, že no tak myslím, že mi povedal, že chce 5 detí a ja mu hovorím, vieš čo, akože môj zlatý, kebyže začneme 26, tak možno stíhame 5, ale s tým vekom už asi nie, keďže potreboval si čakať 5 rokov na to, aby si ma zobral. Tak si prišiel minimálne o 2 deti za tú dobu. Takže v podstate vedeli sme obidvaja, že teda to dieťatko chceme. Takže po svadbe by som povedala nejak tak, dali sme trocha pauzu, lebo vlastne my sme sa brali začiatkom leta. Ja v to leto som vždycky mala hektické kvôli robote, vlastne bola sezóna v hoteli, takže vtedy sme to ani nejako neriešili, lebo ja som veľa pracovala, on tiež mal robotu. No a my sme potom mali naplánovaný vlastne svadobnú cestu sme mali naplánovanú a tak vlastne od konca tej sezóny mojej by som povedala, že sme si povedali, že na konci tej sezóny, že teda začneme sa snažiť o bábätko a vlastne potom bola teda tá svadobná cesta naplánovaná, že tak intenzívnejšie môžeme na tom zapracovať. No a nám v podstate sa ale nedarilo vôbec. Takže každým mesiacom som vždycky teda cyklus prišiel, mesiačiky, alebo ako sa tomu hovorí pekne.
tak, že vždycky cyklus prišiel, takže nejak si nám to nevychádzalo. No potom raz nám vlastne trvalo, no brali sme sa, keď som mala vlastne 30 a odtehotnila som až keď som mala 32. Čiže nám trvalo v podstate 2 roky teda dostať sa k tomu tehotenstvu a začali sme to riešiť tak po tom roku. Takže nesnažili sme sa úplne, že celý rok by som asi povedala, akože celé tie 2 roky sme sa snažili teda, ale to dieťatko neprichádzalo. No a tak potom ja som asi tak teda po tej svadobnej ceste pár mesiacov som to začal postupne riešiť s tým, že teda hovorím, že no tak už proste mám tiež nejaký vek, ide hore, dieťatko teda chceme už, ja som v podstate už hovorím, že však čakala som 5 rokov na svadbu, tak už nemusím čakať ďalej aj na dieťa. Manžel s tým bol v podstate vysporiadaný, čiže však on tiež chcel deti, tak ja som začala už potom podnikať také, že kroky teda na zdravotné, či teda je všetko v poriadku a prečo teda nám to nejak si nevychádza. Páči sa vám tento podcast? Dajte nám like a sledujte nás na 2 matky, 2 svety, nenútené rady a podanie našich osobných skúseností, ktoré vám možno pomôžu, inšpirujú vás alebo pobavia. A to ste žili teda ešte v tej Kanade a tam, áno. Tam to ako vyzerá, že kam ideš, keď máš takýto problém? Je to tam ako tu, že ideš ku gynekologičke a začnete tam riešiť? No nie. No tam to je zaujímavé. Z mojej skúsenosti, moja skúsenosť je v rámci provincie Nového Škótska, nie v rámci celej Kanady. Kanada je veľká krajina teda, ale moja skúsenosť v rámci toho Nového Škótska, tej menšej provincie a menšieho mestečka bola teda taká, že viac menej, aj som tak skrátila, no nevedela som ani, že kam mám ísť. Išla som, keď človek chce ísť, že keď má takéto niečo, tak ide ku doktorke všeobecnej. Takže ja som šla vlastne ku všeobecnej doktorke, čo som ani nemala až doktorku, ale viac menej tam aj také niečo ako nurse practitioner, čo je v podstate praktizujúca sestra. Má väčšie právomoci ako obyčajná sestrička, má väčšie právomoci ako obyčajná sestrička, ale môže predpisovať normálne lieky, diagnostiku robiť nejakú a spadá pod nejakého lekára teda. Čiže keď bol nejaký väčší problém, ktorý už není v jej dosahu, tak ona už konzultuje s lekárom a ja som teda toho lekára v živote nevidela. Vždycky som iba s tou sestričkou. No a tak tá sestrička v podstate, keď som jej teda povedala, že čo a ako, ona vie spraviť nejaké testy, takže ona predpísala nejaké krvné testy, teda nejaké asi hladiny hormónov alebo čo proste pozisťovať. No a vlastne takže na túto krv ja som šla niekedy, to bol nejaký júl, alebo tak nejako. V júli som šla tieto krvné testy si robiť. No a keď potom tie testy prišli, tak oni potom vlastne ma odporúčili na gynekologičku. No a ja som začala to riešiť, keď som tú gynekologičku videla. No ja tie testy som mala urobené v tom nejakom júli a gynekologičku som videla až v septembri. Čiže ona vlastne, ja som čakala na to, aby ma tá gynekologička videla v podstate 2 mesiace. Potom, teraz som zase povedala, že celý tento príbeh, teda, že sa snažíme s manželom o bábätko, nejak sa nám nedarí, že teda dobre, však nie sme úplne že najstarší, ale ani najmladší a či teda aj všetko chcem iba zistiť, či je všetko v poriadku. Toto bolo v takom štádiu, že ja som chcela len zistiť, či je všetko v poriadku, lebo sme sa nikdy nejako netestovali. Však ja vždycky som chodila na také pravidelné prehliadky a ako ku gynekologovi a tak. Toto som vždycky všetko mala, vždycky všetko bolo v poriadku. Ale teda nejako do hĺbky sa to neriešilo, riešil iba ten zdravotný stav. No a potom sa teda aj manžel si dal spraviť testy, čo tiež vedela ona, tá sestrička ešte predpísať. No a toto v podstate, ja som začala takto riešiť asi od mája. Tieto všetky testy, čo boli predpísané, hovorím, že v tom nejakom júni sa tie testy dali robiť. A v tom máji zároveň ja som sa volala aj do nejakého centra asistovanej reprodukcie, čo teda majú tam, ktoré bolo v Halifaxe. No ale tam som zavolala, že o pol roka približne možno budú mať voľné miesto. Že ma dajú na čakačku. Takže že pol roka.
ja som bola zvyknutá, že tu na Helios, alebo aké tu na centra, že hneď. A že aha, no dobre, tak pol roka teda som, že tak nech ma dajú na čakačku teda. Tak ma dali. Takže medzi tým ja som všetko toto riešila. V tom septembri som v podstate videla tú gynekologičku, ktorá v podstate sa na mňa kúkla. Pozerala si výsledky z júla a predpísala mi lieky na štítnu žľazu. Čo som nejak si nepochopila, ale povedala, že teda mám brať lieky. No tak ja hovorím, že som tam mala niečo zvýšené, neviem, nejaký výsledok. A ja, že aha, že no tak dobre, tak som začala brať lieky. Strašne zle mi začalo z toho byť asi po 2 dňoch. No a potom som volala, že mala som ako rôzne stavy, nejdem do detailov, ale volala som teda a potom lekárke sa snažila dovolať, teda, že čo s tým mám robiť, či to naozaj mám brať, lebo že mne je strašne zle z toho a tak. No a doktorka mi potom, keď som sa k nej dovolala, tak mi povedala, no tak to neberte. Aha, no dobre. A teraz, a to bolo asi tak celé. To bola celá moja nejaké také konzultácia o zdravotnom stave s gynekologom, tam, kde som teda ja bola, v tom Novom Škótsku. A hovorím, že no tak, a teraz teda čo? No a nejaká odpoveď žiadna. Teda na štítnu žľazu som vysadila lieky, lebo keď som sa aj niekým potom bavila, takže to ako prečo to berem, vlastne sa ma tak popýtali, že no a ona v podstate na základe jedného nejakého zvýšeného hormónu sa rozhodla, že mi to dá, ale tak neviem, no. Ten hormón potom ja som to kúkala, že vlastne som mala stres a bola som vystresovaná z roboty, tak som ho mala zvýšený, lebo tie krvné testy som robila v strede sezóny, kedy moje teda tlaky boli riadne. No a takže potom som sa rozhodla, že ja som medzi tým teda všetky výsledky, aké som mala, ja som si ich skladovala a ja som si ich posielala do zložky teda na Slovensko ku svojmu lekárovi v centre, kde tu nachodím v Martine, tak tam som vlastne dávala všetko a potom v októbri som si povedala, že teda pol roka už prešlo, že sa mi neozývajú z toho centra tej asistovanej reprodukcie z toho Halifaxu, takže tam teda zavolám, že teda, kde som sa posunula na tej čakačke. Či teda majú nejaký posun v tom, alebo že koľko ešte mám čakať. Hej. No tak som tam zavolala, hovorím, že teda už prešlo pol roka, že som bola na čakačke, že či niečo teda mi vedia viacej povedať k tomu, že kedy asi by som mala ten termín. A oni, aha, no tak príďte o 2 dní. A ja, že aha, no dobre, tak že prídeme teda. Zrazu ako neviem, mi to prišlo také, že aha, tak... Že fakt máš záujem. Áno, teda. tak prídite teda o tie 2 dní. Zrazu bolo voľné miesto, ale akože neviem, no tak som z toho bola taká trošku, že dobre, no tak ale dobre, ideme. No a teda išli sme tam o 2 dní, ešte oni objednali nejaký ďalší test, to bol v podstate ten október, objednali nejaký ďalší test, kým sa tie testy spravili a všetko, tak sme ďalší termín mali v decembri. Hej. Čiže znova, začala som toto riešiť v máji, bol december a ja som mala nejaké testy, ale zatiaľ nič. Hej, v podstate nič. Takže medzi tým sme sa teda stále snažili, ale dobre, no tak december, tak sme šli do toho centra a hovoria nám teda, že no, že tak pozreli všetky naše výsledky. No a v podstate, že máme taký typický prípad, ako všetko je v poriadku, že to je typický prípad nevysvetliteľnej neplodnosti. A my, že aha, no a dobre, takže super. Takže vlastne nemáme žiadnu odpoveď. Takže všetky tieto akože testy, čo sme kvázi absolvovali, vlastne neukázali nič a povedali teda, naša odpoveď na to, že prečo sa nám nedarí teda mať bábätko, je, že máme nevysvetliteľný dôvod neplodnosti. No a povedali nám, že nech si teda pred tými, koľko to bolo, 6 rokmi, hej, nám povedali, že teda, no, že tak áno, máte nevysvetliteľnú neplodnosť, takže tak prichystajte si 12 000 a povedzte nám dátum. A ja, že prosím? No tak, že dobre, že no, však vyberte si, že dátum, teda kedy pôjdeme, teda jediný vaši nejaká možnosť na to mať dieťa je umelé oplodnenie, takže si prichystajte 12 000 a povedzte, že kedy chcete.
Čiže oni v podstate, je to divné, mi to nejak nevychádza, keď si to tak človek premyslí, Úplne. že nie ste plod, teda máte nevedia prečo. Nevedia prečo, ale ten liek vedia presne, že čo treba. No tak teda 12 000 ste si asi nepripravili. No tak ja som vtedy, v tom čase už akože som si povedala len akože... To bolo akože na jeden pokus. To bolo na jeden cyklus toho ako IVF umelého oplodnenia kvázi, hej. Čiže, no tak oni proste, ale nič nám nejako k tomu viacej nepovedali, že neviem, že čo, ako, alebo tak proste, že proste takto, no. 12 000 za dátum. A my kúkame na nich, že dobre. No ale to už bol ten december. My sme v podstate odchádzali za týždeň na Slovensko, na Vianoce, alebo 2 týždne vlastne na Slovensku na Vianoce, tak hovoríme, že no, že viete čo, my teraz odchádzame, teda tak nejdeme to teraz nejako riešiť, že ozveme sa, keď sa vrátime, nejako možno v marci, hej. No a potom ešte teda na Slovensko už. A riešili sme to tu. A tu ste to poriešili. A tu sme to poriešili, no. Tým, že vlastne priamo v našom meste máme centrum, tak ja som ako hovorila, že už všetko som vlastne dávala, všetky informácie, všetky testy, výsledky som posielala tu do toho centra k mojej lekárke. No a potom sme už prišli len sem. Takže ste prišli na Slovensko na tie Vianoce a tu si už mala dohodnutý termín dopredu? Si vybavila v tom centre, že teda chcete to riešiť tu a mala si dopredu termín. Áno, čiže áno. Už ste to vlastne stihli na tie Vianoce tu aj pozisťovať a vedeli ste, že na čom ste? Už to bolo inak ako tam? Prišli vám vlastne na to, že čo je problém a takto, iný prístup? No, iný prístup. Ako povedala by som, že o 180 stupňov iný prístup. Ten termín som akože mala, tak vedela som, že kedy priletím, tak tým pádom som sa objednala. Všetky tie výsledky som posielala, ako mi oni robili tie rôzne testy, tak však som to rovno posielala, nech sa nemusia opakovať. No a my keď sme mali potom pokec s lekárom, tak v podstate nám povedal, že nejaký jeden test sa dorobí, ale on mi povedal, že nepovedal mi, že pripravte si 12 000 za umelé oplodnenie, jediná šanca. Co sa mi páčilo, ten prístup bol úplne inakší. Jednoducho on hovorí, že som mladá, proste nevidí dôvod, prečo by som nemala prirodzene odtehotnieť. Všetky výsledky sú v poriadku, takže skúsime to prirodzene. A to ste skúšali, nie? No, áno, ale tak prirodzene s pomocou. Teda. Aha. Takže sa mi páčilo, že vlastne to je úplne, fakt akože úplne iný ten prístup, že jednoducho tam je povedať, že pripravte si peniaze a hotovo, inú šancu nemáte. Tu nám ten doktor povedal, že tak ideme na to prirodzene, že nevidí dôvod, že prečo by sa vlastne nedalo odtehotnieť a tak ideme to skúsiť normálne, že prirodzene. A mi sa to strašne páčilo, že doktor vlastne povedal, že tak Monika, tento mesiac idete odtehotnieť. Vyslovene takto to povedal a ja, že aha. Že nastav si hlavu, že ideš teraz. Áno. A on mi proste predpísal na nejaké lieky na podporu a hovorí, že tak dávam nejaké lieky na podporu, proste otehotnenia, neviem, ako sa to povie. A jednoducho odsledujeme si ovuláciu, takže podľa cyklu mi vyrátal, že asi kedy budem mať ovuláciu, že prídete na ultrazvuk, skontrolujeme a teda ja vám dám nejaké lieky a teda vtedy sa potulkate. No. Tak my teda, ja som teda prišla, osledovala mi tú ovuláciu, povedala áno, ovulácia akože je teda, prebehla už teda dnes, hej. Dobre. Tak sme skúsili, brala som tie lieky, no ale nevyšlo to teda. Tak potom som zase mala teda s pánom doktorom sedenie, no a hovorí, že tak on mi povedal, že ste mladá, však ja som mala vtedy čerstvých v podstate 32 a hovorí, že kebyže žijem na Slovensku, teda, takže on by skúšal ešte iné metódy. Skúšal by napríklad, že IUI, čo je vlastne, alebo insemináciu, čo sú vlastne, neviem ako to vtedy teraz, ale sú to položky rozhodne nižšie ako umelé oplodnenie, sú to také akože
že vyskúšala iné postupy, ale povedala mi s tým, že ja potrebujem prísť, odtehotniť a odísť, lebo v tomto čase už to bolo také, že už nebežal čas, lebo ja som mala voľno od decembra a na toto som mala voľno do apríla. Ja v apríli som sa musela vrátiť vlastne už späť do Kanady a otvoriť teda hotel, začať robotu. Do konca marca som vedela robiť akože nejaký home office, hej, alebo odtiaľ to pracovať, lebo väčšina roboty bola na počítači, vlastne plánovanie, marketing a takéto veci, čiže nebolo to také, že som musela byť na mieste, ale od toho apríla už to bolo nutné. Takže sa mi páčilo, tak on mi to potom povedal, že áno, tak to umelé oplodnenie je proste najlepšia možnosť jednoducho pre mňa, s tým, že nemám ten čas. Že ten čas mi teda beží a som tam limitovaná. Takže, no. Tak ste sa potom rozhodli obidvaja asi, že teda idete do toho. Bo to by ste potom v podstate museli čakať zase na návrat sem. Na ďalší rok. Áno. Takže my sme sa teda rozhodli, že áno, ideme na to. Manžel vtedy, on sa vrátil späť do Kanady, lebo potreboval ísť späť do roboty. No a ja som teda robila odtiaľto s tým, že som absolvovala ten, povedali mi nejaký, že zrýchlený cyklus alebo krátky cyklus proste toho umelého oplodnenia, tej hormonálnej stimulácie, čiže ja som začala niekedy na konci januára, začiatkom februára tie stimulácie, potom nejako začiatkom marca vlastne som mala odber vajíčok a vtedy vlastne manžel prišiel späť. No a potom už sme iba čakali, že teda čo sa nám podarí. A koľko budeme mať teda tých embryók a či nám niečo vyjde. No. Takže tá naša cesta bola komplikovanejšia. No, to zase... Ale podarilo sa to tiež na prvýkrát, akože v tomto procese, či tiež ste museli opakovať? Áno a nie. My sme mali celkom vysoký počet dobrých embryí, až 9, čo je akože sa bere, že to je vyšší počet. Nemala som, že 1-2 proste embryá, ktoré by boli životaschopné. No a do toho z tých 9 my sme dali robiť genetiku tiež, lebo pri genetike vlastne, keď sa dá spraviť genetika, tak je tá šanca toho odtehotnenia zase stúpa. Čiže z tých 9 my na 3 sme dali robiť genetiku, lenže tá nepríde hneď, tá genetika. No a v podstate ja zase, tým, že som mala časový limit a bola som viazaná proste tým odchodom, že budem musieť odletieť do nejakého toho času, tak som chcela aspoň dve šance. A oni takto, keď v podstate, keď ten manžel doletel, keď ja som mala keď mi vlastne odobrali vajíčka, tak manžel musí byť ten deň tam, aby teda poskytol vzorku, aby sa mohol spraviť oplodnenie a vniknuté embria. No a mne vtedy vychádzalo, že ja som tú stimuláciu mala nejako končiť nejaký piatok a alebo nejaký piatok, sobotu a že bolo by to treba spraviť nedeľu. No a manžel mal priletieť v sobotu. Takže bolo to také dosť na tesno. Že a ešte z Kanady letel v marci, začiatkom marca, takže hovorím, že ak nejaká snehová burka príde, tak on nikam neodletí. Takže oni radšej mi vtedy povedali, že budú stimulovať troška dlhšie, aby vlastne on mal a pomalšie, aby vlastne sme mali pár dní na to, aby on teda priletel. Lebo nechceli tie vajíčka mraziť, lebo vtedy už akože zase klesá šanca, hej. No a takže oni vtedy dobre stimulovali dlhšie. Najväčšia sranda, že snehová burka prišla, ale prišla v piatok, bola snehová burka, čiže v piatok kalamita v Halifaxe. V sobotu odletel bez problémov a v nedeľu ďalšia burka. Aha, takže dostal... Zase osud? Dostal zelenú. Že že to takto vyšlo. No a takže všetko priletel v poriadku, všetko prebehlo. No a oni mi povedali, ja som chcela teda aspoň 2 šance, tak oni mi povedali, že mi
neodporúčajú transfer hneď. Takže, lebo však oni, tak tie embryka sa vyvíjajú a tak a potom vlastne transfer býva 5. deň, 5. alebo 6. deň, záleží teda. No a oni mi povedali, že mi to neodporúčajú, pretože moje telo je prestimulované a mám príliš veľa hormónov v sebe, že sa to neujme asi. Alebo že veľmi malá šanca toho, že sa to ujme. No a ja hovorím, že tak ja to chcem aj tak skúsiť, tak sme to skúsili. Takže som mala ten prvý transfer a neujal sa. Takže, ale oni mi, preto hovorím, že áno aj nie, lebo oni mi povedali, že sa to neujme. Ako veľmi malá šanca toho, že sa to proste ujme na ten prvýkrát kvôli stavu môjho tela. No a potom som vlastne mala čas teda ešte na jeden transfer, ktorý bol už potom v čistom tele, kvázi. A bolo to vlastne jedno z tých vyšetrených embryí a ten som vlastne mala v podstate nejakých 9 dní pred odletom. Takže to tak vyšlo, že som ešte stihla, no a ten sa teda už... Ten sa ujal? Ten sa ujal. Z toho tu už máme Anabelku. Tu už poznáme. To tu už beha. Tak to je dobré, lebo budeme tam je to už dere nervy. Tá bola úspešná. Tvrdohlava mala. No, tak to je dobré, lebo budeme môcť potom hovoriť o tom tehotenstve v tej ďalšej epizóde. Áno. Že už budeme mať o čom, teda? Keď sa vám to podarilo. Už sme tehotné. Už sme tehotné. Tak to bolo teda dlhá cesta. Áno. Už len hovoriť a nie ešte zažiť. Pre mňa dlhá, pre teba kratšia. No, ale tak teda prežiť si to, tak to muselo byť o nervy. No. Tak dobre. To bolo zaujímavé počuť. A som zvedavá teda, čo sa dialo v tom tehotenstve. No. Dúfame, že sa vám náš podcast páčil. My sa už tešíme na ďalšie epizódy. Budeme radi, keď nám napíšete svoje skúsenosti alebo tému, ktorá by vás zaujímala. Info a kontakty v popise.